Ja, ty ringla. Si spomalený. Dobre, viac netoč to. Vyhľadať futbal. Zelenina v terne. Kde sa ti huba neskriví na mieste, ak sedíš. Poď, ideme to. Voláš otcovi teraz? Komu? Otcovi. Si zavolám tebe, ne? Čo zúbená kriva, ne? Nerob, dobre, vypni to. Čo a v terne dokladať zeleninu, ako je? Už ma vymenili. Vyhodili. Hej. Nevyhodili, ja som ma vypadal, lebo ma odrba. O čo? O 60 €. O 60 €. A hej, a čo si si... Došiel som za Irenou, počujem No. a hovoríme, že... Ale nemusím to natáčať. Čo, dobre, ne, daj. Že nesedí mi ona výplatná páska s peniazmi, ne? Ona, že to je pekné, že ty chceš 60 €, ale že ja ti ich nemusím dať. Hovorím, tak poďte na predajňu, asi to už vybavíme ináč, ne? Nešla. Tak som si zavolal mamu do Terna, ne? Lebo ona už sa s ňou pohľadala. A hovorím, že tak poďte na predajňu, že moja mama si to s vami vybaví. Lebo moja mama sa už s ňou pohľadala, ale ne tak. Potom poraz zbledla a dala mi ho 70. 70? No vidíš. Si napýtal sa mi baviť? Takže teraz si kúpil nové ponožky, hej? No, boty tu. Oooo. 60 €. 60. A ešte ti koľko ostalo? Ešte cigarety už nič.